Veď si to videl, začal to katastrofou, ten pondelok to bol úplný prúser. Útorok druhá vec, stratiť sa na kruháči. Ale vidíš, každým dňom sa to lepšie. Dneska som úplne happy, že žijem, dýcham, kupujem si bicykel a na budúci rok ukážeme všetko, čo v nás je. Ale veď už len to, že vidíš, že som skončil s cigaretami, čo neexistovalo u mňa. Nefajčím celý deň dneska a vyvíjam fyzickú aktivitu. Takže pre mňa je to tá moja povaha barania. Keď vidím, že tí toto zvládnu, tak si poviem, že musím, kurva, a zvládnem. Takže tohto roku som bábovkár, ale budúci rok tešte sa. Budúci rok to ukážem všetky. Jeden úžasný mák slova, mák, filozof a hlavný klaun. A jak to Nrádel hovoril, že Šašek, pán Verich, hej, povedal jednu úžasnú kratučku vetičku, vetu takzvanou holou. A tá znela, buď to tam je, nebo to tam není. Ja si myslím, že v tomto prípade kompromis žiadny neexistuje. Buď to tam je, priatelia, alebo to tam nie je. A nám naši kamaráti, dokonca Maroško Ligda, ktorý teraz s touto kamerou tu vrtí mňa, nám dokázal, že to tam je. A kto si to neváži, tak nie je to hodné. To je všetko, čo by som chcel povedať, možno ešte troštičku navrch, ako pán profesor Grexa, ktorý s nami 8 a 60 liet a zím už zažil. Ja iba skromných 7 a 40. Ale úžasne povedal, ja som vekovo postihnutý. Ja som chcel byť takisto troštičku vtipný a povedať, že som tukovo postihnutý. Maroško Kubačka je možno zrakovo postihnutý. Hej, Alenka Kánová možno s tými aj ako Maroš Ligda s nožičkami trošku je postihnutý, ale viete, čo je podstatné? Že nikto, čo sme sa skamarátili, čo nám pán Božko dovolil sa skamarátiť, nie je srdiečkovo postihnutý. To nebude.